Postihla vás kalamita na cestách teraz, keď sú problémy so snehom, že by ste boli v nejakej zápche? Alebo... Nás nie, ja v zime nejazdím autom, takže nie. A tu v Žarnovici by som povedal, že sú cesty dosť pomerne suché, udržiavané, takže nie. A niekoho známeho, keď cestoval ďalej? Niekoho známeho, mám suseda, ktorý cestoval do Bratislavy, tak to bolo v piatok, akurát ten zlý čas, teda, takže, ale šťastne sa vrátili domov, takže je to v poriadku. Išiel do nemocnice. Ocitli ste sa v nejakej zápche teraz, keď boli problémy so snehom a tak nejaké problémy v doprave? Nie, nepoužívam motorové vozidlo, takže využívam mestskú ako dopravu autobusov, vlakov, takže... Ale teraz sa mi nestalo nič také. A niekomu známemu? Jedine, čo počúvam, tak to ľudí spočujte niekde. Takže to, ale ináč ako to známe mne, ale tak to spočujte som už počul. Že mali nejaké problémy, ale ináč. A výpadky elektriky? No výpadok bol ten veľký, čo... Minulý piatok predtým, čo bolo, tak to som akože, ja žijú, mal som ísť akurát na nočnú a vo firme nám akože mali sme voľno kvôli výpadku. Takže to bolo také, čo jedine. Ocitli ste sa v nejakej zápche teraz, keď boli tie problémy so snehom? Nie. Necestoval som na takú diaľku, aby ma chytila zápcha. Takže nie. A nejaké iné problémy, napríklad elektrika, výpadky elektriky? Našťastie v Žarnovici sme nemali, ale v okolitých dedinách alebo dolinách to bol krízový stav, pretože niektorí nemali aj 3 dni. Čiže 48 a viac hodín boli bez elektrickej energie. Je niečo... No v podstate v Žarnovici sme mali možnosť šťastie, že ten výpadok bol minimálny. Mali ste problémy s tým, že ste napríklad zostali v nejakej zápche teraz a kvôli počasiu a tak snehu? Mali a veľké. Chceli sme ísť do Košíc a nešli sme. Tam chlapec hral fotbal, vnúčik a báli sme sa. A mali ste problémy aj s elektrikou? No, bol trošku, ale inak nechybalo to veľmi, lebo to bolo večer. Postihla vás kalamita teraz na cestách, alebo tak? Na strechu nám padol strom, ale nespravilo takú veľkú škodu, našťastie. Tak v pohode. Elektriku ste mali? 2 dni sme nemali elektriku. No, čo ste potom robili? No, boli sme pri sviečkách, romantika musela byť. Viete, ako... Málo romantiky. Takže vám to dobre padlo, hej? Dobre, parádne, deti posluchali doma, lebo sa báli, bola tma. Tak, tak. Postihla vás kalamita na cestách minulý týždeň? Nebol som na cestách. A niekoho známeho? Neviem. A s elektrikou ste nemali doma problémy? Boli vypnuté, bolo. A čo ste robili, ako ste trávili čas? Ale normálne. Nemali sme dlho vypnuté, takže bolo to dobre. Dalo sa to zniesť. Minulý týždeň vás postihla kalamita na cestách, alebo aj teraz mali ste nejaké s tým problémy a tak so snehom? No ja som nemal problémy, lebo ja som bol chorý. Takže som bol doma. A elektriku ste mali? Nemali sme 2 dni. Takže nám to tam museli opravovať. Takže... Ako ste si poradili bez elektriky? No tak bez elektriky, tak sme sa rozprávali s rodinou a tak. Varili sme si gulášu a bavili sme sa pri vínku a bolo dobre. A nikto z nami nemal problémy, že zostal v nejakej zápche na cestách? No viete to, čo neviem, nemám povedať. Lebo hore som nemal ani signál, nikto sa mi nedovolal, takže ma neviem povedať. Postihla vás minulý týždeň kalamita na cestách? Na cestách nie, ale doma. 4 dní elektrika nebola, no. Mrzol som, no. No. Na cestách nie, tak to, no. Postihla vás kalamita na cestách teraz? No, mne ani nie. Nebolo také. Niekoho známeho alebo z rodiny?
No, tu toho otca, čo hovoril, ten mal elektriku 4 dní. Vy ste mali elektriku? No, deň sme nemali, minulý týždeň akurát. Mali ples banici, tak vtedy akurát nebol elektrika, no, sobotu.